Čaute ľudia, v dnešnom videu si ukážeme top 5 najviac no-scope brawlerov. Na 5. mieste tu máme Buzza. Buzz je no-skill, lebo má veľmi silnú ultinu. Ukážem vám tu. Ja napríklad takú kožnicu, ktorú budem mať ultinu a tá ultina robí, že ja sa pritiahnem k brawlerovi, jeho to zamraví a potom ho môžem eliminovať. A môžem byť s ním aj teda triky, napríklad, že také. A potom dáte gól. No je to akože veľmi no skill. Podľa mňa málo ktorý brawler ho môže poraziť. Dám tam loptu. Hop. Nie, Edgar má... Škoda. Nevadí. Ešte raz. Nemôžeš gól. Joj. Nie. Nevadí. Teraz pozrieť. Jo, aj to čo robí, že on sa môže do nekonečna priťahovať. Mne to nevyšlo, lebo ja som krivý. No, čiže ja aj prečo robí, že ako ďalšieho brawlera tu máme Lily. Vidíte? Ja mám takú ultimu, ktorá mi vždycky pomáha, keď mám malo HP, že mi to za neviditeľné a potom sa môžem hýbať a môžem dať jej rovno gól. Joj, nevadí. Toto musím chytiť. Hop. Strašne veľký damage. Koko. Musím dať gól. Dám ultinu, bohužiaľ. Ja som nestihol, nie. Zase. Hop. Dúfam, že dám aspoň toho poka. Bohužiaľ nie. A hop, poka. Dole. Nie, Nesternová. Tu asi nedám. Iba kebyže mi nahral Sirius, a ja by som mohol dať go. Neviem, kde sám. On to nedal. Nevadí. Oj. Čo robí tá Meg? Meg! No, super. Oh, Sirius. On je boss. Dobre. Toto musím dať. Musím neviditeľnosť. Vadlo nebude presne tu. Skoro. Ja fakt neviem hrať Brawl Stars. Tak, skúsim to znova. Už musíme dať gól. To si robí srandu. Nám dali gól. Dobre, tak teraz idem bombiť. Prosím, Sirius. No way, Sirius. To si robí srandu. Ne, prosím, len to nie. Nemôžeme prehrať. Keď sme nevyhrali, ale to nevadí. Ako na ďalšom mieste tu máme Franka. A má zase aj veľmi dobrú gadžetu, že môže pritiahnuť vlastne ku sebe hráčov. Ale ja som krivý, ja som sa netrafil, tak prepáčte. Asi všetci to chápete. A môžeme aj rozbíjať steny. Zabudol som, že Bibi nám môže odstrknúť. No. Surge. Dal som Surge'a. Teraz oprvom mi nahráš. Tak nenahráš, dám ultinu.
Zase, Bibi. Go, to bude go. Nie. Nie można dostać go. Mam napad. A ja najpierw zrobi, że ona zamrznie jak keby proti hráčov. Hop. O, už. A ja najprv robí, že on má keby väčšiu range a keby je to do takého kruhu. A tiež to mrazí ľudí, takisto, len je to o dosť väčšie. Hop. Zoberiem loptu a dám gól. Gól! Je tam! Ešte jeden a sme vyhrali. Musím dať ultinu. Tak, a teraz dám gól. Hypercharge. Gól. Gól! Je tam. Ako ďalšieho na druhom mieste tu máme Edgara. Kde ho mám? Edgar. Zuje svoje útoky a taktiež teraz, ak dostal tú novú gadžetu, tak on sa môže kudakom pritiahnuť a kľudne môže aj ku stene a potom ho môže zeliminovať. Tak ja som killavý. Nevadí, ale Surge nám pomohol. Jeho ultina robí, že on skočí do diaľky a proste jak gadžeta len on skočí a to je všetko. A dáva to trošku damage, keď budete mať tú star powerku. Teraz dám hypercharge a dám gól. Super, som mu plné krivy. Nie, to bude asi gól. Ty, Surge? Nie. Nevadí, skúsime to ešte raz. Tak, Griff je dole. A aj Frank. A na prvom mieste tu máme Kita. A jeho gadžeta robí, že on sa vidí takého bossu a bude neviditeľný na 2-3 sekundy a robí, že kebyže spazorní. A ultima robí, že keď na niekoho skočí, tak jeho to je keby do kopka a jeho to bude keby dáva mu taký menší damage. A keď na neho skočí, tak mu dá cez 2000 a potom dáva menšie. Nemôžem dať gól, takto. Ale ich spoluhráči môžu keby mňa zeliminovať, keď ja skočím na neho. Ale furt to bude nehrať no-scope brawler. Asi. Hop. Vidíte, oni ma môžu zeliminovať, keď dojdu ku mne. Ich spoluhráči. Nemôžu nám dať gól. Ja to braním. Dobre, tak Meg. Meg mi to tu vystrieľa. Ja pokúsim sa dať gól. Hop, hop, hop. Daj gól. Nie. Ja som nedal gól. Nevadí. Meg. Skočím do bula. Zoberiem. No, teraz ste mohli vidieť, že sa mi to podarilo. A máme aj gól.
Tak. Dám si gadgetu. Skočím na Colta. To je Bull. Bull by som mohol nahitovať. Alebo skočím na ňo. Sme vyhrali. Ďakujem za dopozeranie videa a majte sa. Čaute ľudia.